som nikto, som menej ako ostatní, nie som dosť dobrý, ak budem sám sebou, tak ma nebudú akceptovať. Poznáte tieto a im podobné myšlienky? Toto sú myšlienky a presvedčenia, ktoré nám bránia byť autentický alebo konať. Presne takéto myšlienky som mal aj ja, keď som bol tínedžer a priznám sa, že občas tieto myšlienky stále mám. Môj pocit menejcennosti vyplýval z mojej sexuálnej orientácie a z presvedčenia, že ako geja ma predsa nikto nebude mať rád. Niekedy som sa zamýšľal, že by bolo možno lepšie, keby na svete nie som. Nakoniec som svoju pozornosť zameral na vieru Boha, že ma môže zmeniť, a na školu, aby ma ľudia radšej škatulkovali ako niekoho múdreho. Navyše ľahko som sa dokázal stratiť v matematike a neriešiť spleť emócií, pri ktorých som sa cítil pod psa. Takže jedným z hnacích motorov, aby som dosahoval skvelé výsledky v škole, bol práve môj pocit menejcennosti. Boh síce nespravil zo mňa heteráka, ale zmena nastala v tom, že som skrátka akceptoval to, aký som. Kľúčové pre mňa bolo, že prvý človek, ktorému som to povedal, na ktorom mi záležalo, to prijal bez mihnutia oka. Bol to môj kamarát z intráku a ja som mal vtedy už 20 rokov. Pritom trocha vyčítavo poznamenal, že ako som si mohol myslieť, že kvôli takej hlúposti by sme prestali byť kamaráti. No ako. Skrátka z reči okolo som mal pocit, že je to niečo nechcené. Kamoš mi to pomohol povedať aj ďalším kamošom, a doteraz som nezažil žiadnu zlú reakciu, a to dokonca ani od rodiny, ktorej som to oznámil len pred pár rokmi. Naopak, všetky moje vzťahy sa prehlbili. Tomuto kamošovi vďačím za veľa a možno aj za život. Ten pocit byť akceptovaný je niečo fantastické. Paradoxné je, že častokrát túžime po láske, blízkosti, akceptácii, ale tie pomyselné múry okolo seba si staviame sami. Neverte svojim presvedčeniam, sú častokrát skreslené a nepravdivé. Viem, že nájsť odvahu a otestovať, či sa mýlite, nie je ľahké a častokrát je to aj o správnom načasovaní. Držím vám palce, aby ste tú odvahu našli. Ak si ju zatiaľ nenašli, tak verte v zmenu a zamestnajte myseľ niečím, čo vám robí radosť. Verte v seba, ak by ste náhodou seba neverili, tak vedzte, že ja vo vás verím a akceptujem vás takých, akých ste. A čo vy? Máte alebo mali ste podobné myšlienky? Ako sa s nimi vysporiadavate? Čo vás drží nad vodou? Aké ďalšie limitujúce myšlienky máte? Som Peter Chvojka, coach, vedec, blázon, ktorý ťa akceptuje taký, aký si.